Čaute, vás vítam u dnešného videa, no a dnešné video bude veľmi žiadaná víkendová rutina. Cez víkendy som schopná spať aj do 12, no vo väčšine prípadov ma zobudí slnko. Síce sa snažím pred ním skryť pod vankúšom, no málo kedy mi to pomôže. Hneď po zobudení sa pozriem na mobil, aby som zistila, koľko je vôbec hodín. Potom skontrolujem Snapchat, odpíšem na správy, čeknem Instagram a polajkujem nejaké fotky. Skontrolujem ešte aj Facebook a taktiež moju facebookovú stránku, ktorú máte v popisku. Milujem seriály a večer sa mi často stane, že nedopozerám seriál. Tak si ho ráno pustím a dojem snack, čo som večer nedojedla. Áno, viem, čipsy na ráno sú veľmi nezdravé, ale veľmi mi to nevadí. Momentálne pozerám Gossip Girl, čo je naozaj veľmi dobrý seriál a veľmi ho odporúčam. Po nejakej dobe nastane, že musím vstať a následuje to, že si upracem posteľ. Mám na to svoj vlastný systém a vankúše musia byť vždy podľa neho zoradené. Ináč ma to veľmi irituje. Keď to už mám spravené, nasleduje cesta do kúpeľne. Kde si ako prvé zviažem vlasy do copu alebo drla. Umyjem si zuby. A taktiež použijem ústnu vodu. Potom si vyčistím pleť a pritom mi nemôže chýbať hudba, pretože hudbu úplne milujem. Niekedy sa mi stane, že si s tým zájdem do oka a potom ma štípe celé oko, mám ho červené, ale je to taký daily fail. Ďalším a posledným krokom je krém, pretože keď sa nemusí malovať, sa nemalujem a cez víkendy som väčšinou doma, takže ostávam nenamalovaná. Dám si balzám na pery, aby som ich hydratovala a vlasy si iba rozčešem. Niekedy si ich nechám rozpustené alebo si spravím taký mesicop, aby mi nelietali do tváre. Moja skriňa sa nachádza v druhej izbe a tam sa vždycky aj prezlečiem. No a tu som sa pokúšala spraviť jeden úplne úžasný efekt, ktorý mi síce nevyšiel. A rozbila som dokonca aj lampión. Keď som prezlečená, tak až potom nasledujú raňajky. Väčšinou sú to len nejaké cereálie s mliekom a moje obľúbené sú tieto z nuggetov. Mlieko si dávam studené, pretože sa mi zdá, že je to omnoho chutnejšie. A pri jedení musím mať vždycky nejakú knihu alebo telefón, pretože ináč sa nenajem.
Tým, že na jar mám toho dosť veľa v škole, tak sa ráno začínam učiť. Nemôžu chýbať pritom sviečky, pretože mi dajú dobrú energiu a ukľudňujú ma. Učenie mi väčšinou zabere nejaké 2 hodiny. A to môžete znova vidieť, aká som perfekcionistka. Všetko má svoje miesto na stole a aj keď viem, že sa večer budem opäť učiť, tak si to uložím. Po učení potrebujem trochu oddychu a relax, pri ktorom nemôže chýbať čaj. Môj najobľúbenejší je zelený od značky Marks & Spencer a dávam si do neho 3 lyžičky cukru. Viem, je to presladené, ale tak mi to chutí najviac. Niekedy si dám do toho aj metu alebo citrón. Čítanie je mojím koníčkom a taktiež aj mojím relaxom. Väčšinou strávim zvyšok dopoludnia čítaním alebo upravovaním videa. No a toto by bola moja celá ranná rutina. Ja dúfam, že sa vám moje video páčilo a ak áno, určite mi to zanechajte like. A pre ďalšiu rutinu mi môžete napísať dole do komentárov. Tak sa pekne majte a ahoj!